Po René Rákosi, Ríškovi Kokim, Mirkovi Herčákovi a Lavrinke Nosálovej sa športový klub Žarnovici rozhodol tento rok prispieť ďalšiemu malému chlapcovi, ktorý to potrebuje, Alexovi Úrichovi. Tento rok zorganizovali v stredisku paralympijskej prípravy už 5. ročník športovo-charitatívnej akcie 24-hodinový maratón v stolnom tenise. V podstate všetkých ročníkov sa zúčastňujem, som členom klubu, čiže úplne prirodzené bez rozmýšľania. A ako sa vám hralo? Dobre, veľmi dobre. Aj som si trošku pospal, aj som si zahral. Je to na dobrú vec v prvom rade a v druhom rade je to môj synovec, takže to je vlastne ten princíp, prečo som sem prišiel. A prečo som aj zháňal ľudí, aby sem prišli. Tak ako všetci, tak aj ja. A ste si pospali? Nie, ja konkrétne nie. To sa nedá spať. Musíte hrať, však na to sme tu. Je to 24-hodinový maratón, takže my hráme. Z piatku do soboty sa vyše 40 hráčov postupne vystriedalo pri dvoch stoloch. Dôležité bolo neprestať hrať. Princíp tohto maratónu je vlastne vydržať hrať 24 hodín na obidvoch stoloch. Približne zápas trvá okolo 20 minút, ale je to ozaj len také orientačné, keď máme napríklad veľa ľudí, keď sa chcú zapojiť a niekam sa ponáhľajú, sú naviazané na nejaké spoje autobusov. Napríklad včera sa nám skutočne stalo, že večer o 10:00 sme tu mali absolútnu plnku, ako by som povedal, a nie všetci sa dokonca dostali hrať a prišli dneska ráno do obeda, takže niekedy to je nával, niekedy od tej tretej v noci sme štyria, takže ale hovorím ešte raz, nič to nemení na veci, že sme všetci spokojní a radi, že sme mohli spraviť dobrú vec. 8-ročný Alex je postihnutý detskou mozgovou obrnou s epileptickými záchvatmi. Aj keď toho veľa nenarozpráva, za toho veľmi zaujíma elektronika, vrátane našej kamery. Aj on sa prišiel pozrieť na posledné minuty tohto maratónu a odovzdávanie vyzbieranej sumy. Tento rok sa vyzbieralo vyše 460 eur, ktoré športový klub dorovnal na rovných 500. No, ma to prekvapilo a som rád, že sa našli takíto ľudia, ktorí vlastne sa zaujímajú o takéto deti a rodičov, ktorí majú s nimi nejaké určité starosti. Po minuloročnom, nie zrovna dobrom roku, kedy Úrichovcom ukradli z predbytovky auto, ktoré používali na každodenné vozenie Alexa na hrabiny, sa im vyzbierané peniaze zídu. No za tieto peniaze auto nebude. Ale podľa slov otca by chceli zaplatiť Alexovi liečenie.